Ahojte priatelia, nachádzame sa v predaní G-Market, volám sa Branis. Dneska si niečo povieme o tomto perfektnom japonskom reverbe od značky Boss RV6. Pekne si ho pozrite takto, tento panel. Toto je vrch, teda pedál, vypni, zapni, konektory 6,3 mm jacky, výstup, napájanie, adaptér, alebo batéria. Batéria sa takto odšrobuje. Tento šrob. A nachádza sa tu GP batérka 9V. Samozrejme dá sa odstrániť v prípade, ak by sa vybila. Doporučujem používať adaptér originál Boss, alebo veľmi dobrá záležitosť je od firmy Levitz CP01. To je univerzálny napájač pedálov, veľmi dobre osvedčený. Dozadu sa nachádza takáto gumová podložka, aby vám to nelietalo po pedálboarde. Poďme sa pozrieť, ako takéto niečo funguje. Existuje niekoľko možností zapojenia tohto pedálu. Ja si dám sem gitaru. Vidíte, že sa mi rozsvietilo LED dioda check. To znamená, že mám teraz spustený efekt. Pustený, vypnutý. Dám si do tohto outputu gitarku. A skúsime si to. Tak, je tu niekoľko, konkrétne 8 možností nastavenia. Modulate, spring, plate, hall, room, dynamic, shimmer and delay. Skúsime si prvé. Všimnite si, mám nastavenie všetko na stre, to znamená, že efekt level, teda volume alebo úroveň toho daného efektu, tónová clona a čas. Ten tón. Zmením čas. Skúsme prejsť na spring, môj obľúbený. Plate. Room. Nastavenie tónu. Skutočne ten efekt poskytuje štúdiovú kvalitu zvuku. Poďme sa pozrieť na dynamic. Ak chcete robiť nejakú hudbu do podmorského sveta, to nastavenie je úplne ideálne pre vás. Môžeme zvýšiť čas. Všimnite si, že keď som vypol ten efekt, tak ešte to jemnúčko dohrávalo, má to taký after. Zapneme, máme tam teraz nastavený shimmer.
A posledný je delay. Skutočná lahôdka z Japonska, ale originál vyrobená v Tajvane. Doporučujem pre váš pedalboard, je to skutočná lahôdka, super profesionálny efekt. Ak by ste mali hociaké otázky, napíšte nám pod video. Gitaristom, ktorí používajú tento efekt, doporučujem vždy po hre vypínať jack z tejto zdierky. Všimnite si, že ak nechám zapnutý tento efekt, tak svieti tento check LED dióda, vypnem a šetrím batériu, ak by ste používali vyslovene toto nastavenie. Čo je bombastické, keďže sa jedná o takýto reverb efekt, všimnite si, v návode sa dočítate, aké možnosti zapojenia tohto efektu existujú. To znamená, gitaru zapojíte do vstupu A, výstup do komba, čiže mono nastavenie. Ďalej existuje zapojenie gitara elektrická, vstup A a mono zapojenie dve komba vedľa seba. Alebo existuje gitara, potrebujete takýto ABI pedál, to znamená, že tu si dáte svoju elektrickú gitaru a on vám to pekne rozdvojí ten signál do dvoch ciest, zapojíte to následne do reverbu a máte zapojenie stereo. Čiže krásny priestorový sound, alebo vyslovene zapojenie do vstupu B, kedy máte outputting only the reverb sound, čiže ak by ste to chceli do nejakej nahrávacie karty, štúdiové alebo také niečo podobné. Čiže 4 možnosti. Expression pedál sa dá zapojiť do tejto zdierky, kedy nastavujete hĺbku toho reverbu. Dá sa to pripojiť externý volume pedál. Ak by ste mali nejaké otázky k tomuto efektíku, rozhodne nám napíšte, radi vám poradíme prípadné alternatívy, ako napájať tento efekt, alebo aký ten volume pedál použiť. Majte sa pekne, všetko dobré.